Počas víkendu 10. a 11. augusta bolo rušno na hokejbalovom štadióne. Športovalo sa tu, ale s hokejbalom to príliš veľa spoločné nemalo. Skalický Chiefs Lacrosse tým zorganizoval dvojdňový turnaj v športe, ktorý má názov Box Lacrosse. Vychádza z lacrosu. Lacrosse je starý indiánsky šport, ktorý sa hral na veľké priestranstva. Prišla modernizácia, je field lacrosse, ten sa hrá na futbalové ihrisko a box lacrosse, ako je možné vidieť, sa hrá na hokejbalovom ihrisku 5+1. O čo ide v hre? V hre ide o to vlastne dopraviť loptu do brány, streliť gól. Turnaja sa zúčastnili týmy Polish Eagles Polska, reprezentácia zo Srbska, reprezentácia Slovenska a Open Team, kde základ mužstva tvorili hráči zo Skalice a boli doplnení hráčmi zo Slovenska a Českej republiky. V sobotu sa odohrala základná časť za mimoriadne horúceho počasia, čo dalo hráčom fyzicky poriadne zabrať, pretože každý tým odohral 3 zápasy. Po prvom hracom dni bolo poradie Slovensko, Srbsko, Poľsko a Open Team. V nedeľu turnaj pokračoval za priaznivejšieho počasia. V semifinále bol úspešnejší slovenský výber proti Open Teamu a Poliaci proti Srbom. Tretie miesto si proti Open Teamu výsledkom 7-4 vybojovala srbská reprezentácia a finálový duel slovenskej reprezentácie proti Poliakom skončil jednoznačným skóre 10-0. Vzhľadom na to, že sa slovenská reprezentácia pripravuje na nadchádzajúce majstrovstvá sveta v box lacrosse, ktoré sa budú konať v septembri v kanadskom Vancouveri, turnaj im vyšiel na jednotku. Vráťme sa ešte k skalickému lacrosu. V Skalici sa hrá field lacrosse. Náš tým funguje od roku 2014 a tento rok vlastne prechádzame aj do box lacrosu. Po majstrovstvách sveta, ktoré budú v septembri, rozbiehame z Bec, z Devinskej Novej Vsi, vlastne rozbiehame prvý ročník slovenskej box lacrosovej ligy. V skalickom lacrosovom týme je aktuálne 15 členov. Fieldového brankára máme, box lacrosového zatiaľ hľadáme. Kto by mal záujem vlastne o pozíciu hráča alebo brankára, je vítaný. Môžete nás nájsť na Facebooku, keď si nás nájdete Skalica Chiefs Lacrosse Team.